Počúvate Pronea podcast. Pronea podcast. Dnes tu sedí so mnou veľmi vzácna hostka. Miroslava Durankova. Mirka, ahoj. Ahoj, teším My sme si preučeli tohto podcastu aj potýkali, takže tešíme. A verím <tým> tomu, že to môže tak ostať už, hej, nastálo. Samozrejme. Skvelé, tým. skvelé. Možno, že podľa toho, ako to dopadne. Uvidíme, vyhodnotíme Mirka je riaditeľka Akadémie veľkých diel. Tí z nás, ktorí nás pozeráte a počúvate, možno mám je známejšie kolegium Antona Neuwirta. Mhm. Ale teda sme sa rozprávali, že akadémia je také prirodzený, prirodzený doplnok alebo samostatný projekt. Hej, mm. že nie doplnok, to bolo nevhodné, to už skoro si zase vykáme. <laughs> Musím to rýchlo napraviť. Niečo ako sestra, hej, toho kolegia. Projekt kolegia, Výborne. No. Takže cítiť sa tu ako doma. Ďakujem veľmi pekne, je to tu naozaj pekné. No tí, čo viete, tí, čo neviete, e, tak kolegium a akadémia sedí v Kaštieli. Vývanke pri Dunaji. Áno, máme, máme tu čest a radosť, že vďaka jezuitskej spoločnosti, teda spoločnosti Ježišovej, môžeme byť v kašteli v Ivánke. Takže keď ty povieš, že je to tu pekné a príjemné, tak je to dobré. Hej? <súdňujem> Super. Tak, Mirka, dneš, dnešný deň alebo dnešný náš videopodcast bude venovaný hodnotovému vzdelávaniu alebo charakterovému vzdelávaniu. Ano. Ty si človek, ktorý, ja si myslím, že asi ako jediný. Slovák, skús ma opraviť. Ktorý to vyštudoval? Áno, študoval, ale v tom Birminghame. Ešte to vyštudoval jeden a môj kolega, David Laco, pozdravujem srdečne. Uh, on to vyštudoval predo mnou, jeden mm -hmm. rok. Mm -hmm. A ešte to študuje uh, jedna slovečna, teda pani, mm -hmm. uh, ale neviem teraz, že či už to doštudoval, alebo nie. Takže v podstate mm -hmm. traja, dvaja sme to už skončili mm -hmm. a ešte asi pravdepodobne tretí človek. No, tak pán Laco je gentleman, takže teraz chvíľočku na ňo zabudneme. A, a skúste teda povedať, prosím, že čo to je to charakterové vzdelávanie, ako to, že sa to ešte aj študuje mm -hmm. v Birminghame že, že povedz trošku viac o tom, že čo to je vlastne to charakterové vzdelávanie. Mm -hmm. Asi také najjednoduchšie vysvetlenie alebo taká poučka, ktorú, ktorá sa používa aj v Birminghame Tamto konkrétne je, je pod záštitou vlastne Jubilee Center for Character and Virtues. A uh, hovoria, že vlastne charakterové vzdelávanie je ako keby taká, taký dážnik, pod ktorého vieme dať všetky rôzne vzdelávacie aktivity a uh, oni to tak rozdielujú, že ktoré sú implicitné alebo explicitné. A teraz vysvetlenie. Mm -hmm. um, explicitne myslíme, napríklad, že konkrétne pomenujeme, že teraz učíme charakter. Napríklad máme hodinu, kde rozvíjame a sa rozprávame o cnostiach, o hodnotách. Um, Um, veľakrát sa to môže napríklad spájať, buď sa to môže konkrétne volať že charakterové vzdelávanie, na niektorých školách na Slovensku to už tak je, alebo sa to môže učiť ako napríklad um, etická výchova, mm -hmm. asi najčastejšie v tomto predmete, alebo náboženská výchova, to už asi záleží, že aká je to škola. Čiže explicitne pomenujeme, že toto je charakterové vzdelávanie mm -hmm. alebo nejaký kurz charakterového vzdelávania. A implicitne znamená, že, že to charakterové vzdelávanie je vnorené. A to je také zaujímavejšie. Um, že keby sme si zobrali napríklad školu, tak v rámci školy učím geografiu alebo učím matematiku a učím futbal, um, ale neučím iba tie základné nejaké proste ten predmet a jednotlivé vedomosti okolo toho predmetu, ale ja ako učiteľ som zároveň, a uvedomujem si, že som zároveň ako keby takým vychovávateľom. Mm -hmm. um, a chcem svojim študentom odovzdať aj to, že ich naučím nie len, že ako sa kope do brány, aby, mali, aby vedeli, že čo je žltá karta, zelená karta, čo je alt a podobne, ale aby vedeli aj byť féroví. Aby, bolo, aby boli tímovými hráčmi, aby boli vytrvalí. Čiže učím ich popri tom všetkom implicitne, popri tom predmete aj konkrétne um, charakterové vlastnosti alebo teda cnosti, ktoré um, v nich chcem rozvíjať v tých mojich študentoch. A to môže byť že v rámci školy, ale môžu tu byť aj rôzne krúžky, hudba, šport um, a podobné. Uh -huh. Uh -huh. A, e, e, ako keby extrakurikulárne aktivity. Ďakujem ti za to malé intro. My sme tu na pôde Pronea, podcastu uh -huh. a my v Pronea naozaj veríme tomu, že charakter je veľká oblasť, je veľká príležitosť pri práci s mladým človekom. Veľmi sa teším tomu, že sú projekty ako Akadémia Veľkých Diel. Ako sa vám prosím ťa darí, koľko už fungujete a, uh -huh. a na koľkých možno školách dnes ste aktívni? Uh -huh. No tento školský rok uh, fungujeme druhý rok, uh -huh. čiže minulý rok sme začali, tento rok sme druhýkrát. Tento rok sme mali cca 345 študentov, konkrétne číslo, uh, na celom Slovensku, na 30 uh -huh. školách a vedú to, ved, viedli to teda tento rok, už v podstate skoro všetky kluby tak postupne ukončujú celoročný program, 44 učiteľov dokopy. Čiže uh -huh. celkom už tak, akože sa to rozrastá a chceli by sme od septembra, teda taká naša túžba je zvýšiť tieto postupne rásť uh -huh. a ak, ak sa podarí, tak v septembri možno budeme mať 600 plus študentov. Uh -huh. A kým teda tá naša stredná škola vznikne, Uh -huh. uh, tak skús prosím povedať tým našim budúcim študentom a, a rodičom našich budúcich študentov čo sa na takých workshopoch alebo na takých tých krúžkoch akadémie, akadémie uh -huh. deje uh -huh. čomu sa tam venujete Áno. čo sú tie veľké diela to sú všetko veľmi dobré otázky uh, no akadémia veľkých diel uh, jej cieľom ješka, má viacero cieľov ale taký jeden z prvých je že prinašať uh, tú krásu uh, západnej civilizácie a diel západnej civilizácie viac na školy, alebo teda ukazovať im, že áno, že tá krása tých diel a múdrosť, ktorá v nich je, je veľká a otvára veľmi dôležité životné otázky, ktoré práve študenti na strednej škole riešia. Od toho, že čo je priateľstvo až po to, že ako mám žiť, ako čo je smrť, čo bude potom, je klamstvo vždy zlé a podob. Všetky tieto otázky, mm -hmm. takéto dosť akože, výrazné, a čo mm -hmm. sa týka charakteru, sa nachádzajú v tých dielach. Často aj dilemy. Áno, áno, je to mm -hmm. veľmi veľa dilem, ktorý prirodzene tí mladí ľudia si chcú na ne odpovedať, nie? lebo je to vec, ktorá ich trápi, že naozaj ten stredoškolský vek je presne ten, kedy si vytváram ten, ten pohľad na život. A je to vlastne, akadémia priniesla taký ročný program na školy, kde učiteľ, ktorý priamo pôsobí na strednej škole, prejde našim tréningom, my mu dáme všetky diela, je to také 25, 25 stretnutí, 25 seminárov, ktoré sú väčšinou po obede po škole. Mm -hmm. Je tam 7 až 15 študentov, čiže je to malá skupina, to je asi tiež taká veľká súčasť tej, toho programu. Že sa naozaj k slovu dostanú všetci a všetci by sa mali vyjadriť um, a stretávajú sa v podstate raz do týždňa, niekedy každý druhý týždeň, záleží ako si to už ten učiteľ naplánuje, celé je to veľmi pomerne otvorené a uh -huh. môže si toto učiteľ prispôsobiť so svojimi študentmi. A máme tam rôzne žánre, čiže nie sú to iba knihy, mm -hmm. čiže, ale je tam aj sú tam filmy, je tam hudba, je tam maľba, veľakrát študenti, ale aj učiteľia hovoria, že wow, že... Ja som nevedel, že v jednom obraze sa dokáže toľko rozprávať a že tam toľko toho vieme nájsť spoločne. A ten celý proces vzdelávací spočíva v takých ako keby troch krokoch. Prvý je, že aj ten samotný študent má tie diela v online knižnici, doma si to môže naštudovať, prečíta si nejaký text, pozrie si film, prípadne nemusí si naštudovať, keď sa rozoberá obraz na hodine. A už sám ako keby kriticky sa má staviať. Už my hovoríme, že my diskutujeme s veľkými autormi, že to uh -huh. nie je, že my diskutujeme s učiteľom a so spolužiakmi, ale v prvom kroku ich pozývame, aby diskutovali s Platónom, s uh -huh. Aristotelom, uh -huh. s Rebrantom, aby oni reflektovali, že čo im to dielo hovorí v prvom kroku doma, ešte keď si to čítajú. Čiže sa tam očakáva aj nejaká príprava študenta. A potom následne sa stretávajú v škole učiteľ a študenti. A učiteľ je skôr takým moderátorom, že on nemá byť ten, ktorý všetko vysvetlí, čo je v tom diele. Práve naopak, má byť takým neviditeľným učiteľom, ktorý kladie otázky a pozýva študentov do diskusie. A to je taká ďalšia silná vec, s tými, že študenti sú tam navzájom, sa tak ako keby okresávajú svojimi názormi a jednak niekto vidí niečo úplne iné v tom diele ako, ako ten prvý človek. A to je na tom tiež veľmi silné, že sa postupne ako keby učia navzájom a ohľadajú tú hĺbku toho diela navzájom. Mm -hmm. Čiže to je taký, taký druhý krok. A potom samozrejme tá debata pokračuje ďalej, že Väčšinou tá, ten seminár, ktorý je 90 minútový, nikdy nekončí to v 90 minútov, že veľakrát to tak pokračuje ďalej cez prestávky, alebo jedna učiteľka nám povedala, že počujte, že moji študenti, maturanti, mali dozvuky po Stužkovej, ešte pred, vlastne, pred dvoma rokmi, a oni sa celý víkend rozprávali o Rebrantovi. Aj s so, aj ostatnými so spolužiakmi, nielen s tými, čo chodia do akadémie. Že v niečom, uh, je to, to, bol, to bola iným, moja som, skupina, uh -huh. myslím. To, bol, to sme boli asi my vtedy. Uh -huh. Nie, nie. Uh, to sa dá hej na Slovensku zažiť, niečo úžasné. No je to, je to veľmi silné, ako keď počúvame aj tie svedectvá, aj my vlastne sprevádzame učiteľov počas celého roka, uh -huh. čiže ich mentorujeme, počúvame tie nahrávky, ako im to ide, im spätnú väzbu. A je pre mňa veľmi vzácne počúvať tie hodiny. Ano. A ja vždy po tej hodine som taká, že wow, že ja by som chcela byť na tej hodine, že to bola taká dobrá diskusia. A to je taká ďalšia vec, ktorú tí študenti rozvíjajú v, počas tej diskusie. A mnohí preto aj idú do akadémie, že sa chcú naozaj, uh, naučiť vyjadriť svoj názor. Mm -hmm. Povedať ho mm -hmm. nahlas, a formovať myšlienky, vedieť ich formovať v tej diskusii, lebo veľakrát sú takí utiahnutí, alebo nie sú si istí. Uh, tak je to krásne vidieť, ako, ako sa aj tá skupina mení postupne, že ten prvý seminár versus, dajme tomu, 20. že je tam vidno, že tí študenti už prešli istou formáciou, už aj si neskáču si do rečí, počúvajú sa, uh, veľmi pekne vedie artikulovať svoje myšlienky. Uh -huh. No my tam máme také štyri veci, ktoré chceme rozvíjať. Uh, jedno je, že kritické myslenie, čítanie s porozumením, alebo aj videnie s porozumením, že pozerám film, pozerám na malicu. Uh -huh a chápem, o čom to je. Uh -huh. a potom je to sústredenosť, čo Cole Newport vo svojej knihe Deep Work hovorí, že to je taká super schopnosť 21. storočia, ktorá sa tak veľmi vytráca a je veľmi dôležitá a kľúčová pre, pre dnešný svet. Moja no, obľúbená kniha a uh -huh. Marcel vie, náš, náš kameraman, uh -huh. že my tomu hovoríme ponory. Aj toto uh -huh. má byť taký ponor do, do charakterového vzdelávania. A potom je tam štvrtá vec. Tá štvrtá vec je ten charakter, čiže. Uh -huh naozaj pozývať študentov, aby, uh, aby sa zamýšľali nad, nad svojim charakterom a aby túžili byť lepší. Uh -huh. Aby naozaj um, tá výhoda toho charakteru, to je vlastne charakterové vzdelávanie, uh, ktoré sa učí, charakter sa učí cez príbehy. To znamená, že vnímam príbeh v tých jednotlivých dielach uh -huh. a, a ten príbeh, alebo to k samotné dielo robí so mnou viaceré veci. Jedna je, že si uh, budujem svoju predstavivosť. To znamená, že ja viem... Um, sa zlepšovať práve vtedy, keď, vy, keď si to viem predstaviť, že môžem byť lepší. Alebo mm -hmm. viem si predstaviť, že aha, že teraz som síce v takejto ťažkej situácii, ako bola napríklad aj táto postava. Napríklad také najobľúbenejšie dielo a v tom prvom roku bolo Viktor Frankl Hľadanie zmyslu života a to naozaj aj študenti, aj učitelia vyhodnotili, že to dielo sa ich najviac dotýkalo, pretože im hovorilo, ako prežiť aj ťažké obdobie, aké možno sme mali aj teraz, a tú karanténnu, karanténnu situáciu, a ako ho prežiť. A, a Ťažký, ťažký čas a mm, ísť ďalej, ako, ako, ako nazbierať v sebe tú energiu a ako ostať o, integritný hej, so svojimi hodnotami a, uh -huh. a nelámať sa a podobne. A, čiže tá predstavivosť je dôležitá, potom samozrejme krása. Samotná krása formuje a priťahuje. Nie? Že my tu máme aj vlogu kolegy Antona Noivita, že krása priťahuje. Uh -huh. Že naozaj to tak či už je to krásny film, krásny obraz, krásna hudba, tak nás ako keby pozýva, nás tak zaujímenie, že keď ideme po ulici a vidíme niečo krásne, tak sa tak ako keby zastavíme na chvíľu. A to je to, čo taká ďalšia vec, ktorá nás pozýva zamýšľať sa nad tými jednak krásnymi charaktermi, ale vidíme v tých dielach aj, dajme tomu, negatívne charaktery. Hej, že vidíme, mm -hmm. že, okay, že keď budem takto konať, môžem skončiť aj takto. Že to nie je iba o tých pozitívnych príkladoch, ale aj o tých negatívnych, ktoré sa v tých príbehoch mm -hmm, a, mm -hmm. nachádzajú. Slovensko sa pozerá na rôzne výzvy, mm -hmm. keď myslí na vzdelávanie. A máme tu pred sebou rôzne také naštartované programy, hej, že ideme, mm. uh, ideme robiť digitalizáciu školstva, mm -hmm. ideme sa snažiť o to, aby sme boli stále lepší v tom PISA testovaní. Hej. Ano, ano. V tom Ide... sme stále veľmi nízko, kritické myslenie. A <todobne> ideme proste jednoducho uh, rôzne, hej, máme tu modernú školu, ideme inovovať prostredie. Mm -hmm. uh, to všetko sú veci, ktoré sa dajú veľmi ľahko zmerať. Uh -huh. ako sa tebe, ako sa tvojmu týmu, ako sa vám žije a darí pracovať s mladými ľuďmi ja si stále spomeniem na Baťu my sme Baťovský odkaz pro Nea ktorý stále hovoril najprv vybuduj sám seba uh -huh. a potom vybuduješ podnik ako sa ti darí robiť s charakterom, pracovať s hodnotami keď tam nie sú vidieť rýchle výsledky, možno merateľné uh -huh. a, a a myslíš si, že toto je tiež jedna z veľmi dôležitých víziev o vzdelávaní, rovnako ako digitalizácia, ako moderné prostredie, ako píza výsledky? No, na mojej škole by ti povedali, že, že charakter sa dá odmerať a je to dôležité merať alebo si minimálne všímať. Jasné, že sa nedá odmerať všetko a keď chceme byť akademicky poctiví, tak vždy musím povedať, že ale študenti okrem akadémie chodili aj na klavír, na šport, aj to ich mohlo meniť. Že to nie je, že teraz toho študenta alebo učiteľa alebo kohokoľvek dáme do vákua mm -hmm. alebo do skúmavky a meriame, že to sa takto nedá, ale vieš zistiovať niektoré veci. Nie, že aj pri meraní väčšinou zistíš také dve veci. Zistíš uh, to, ako aký ten program je a ako ho môžeš vylepšiť, čiže taká mm -hmm. svetná väzba na program, mm -hmm. čo sa veľmi ľahko, čo je taká asi najčastejšia vec a najčastejšie sa to robí. Aha. Ale druhé, a čo je také možno aj ťažšie, ale aj zaujímavejšie, je, že aký máš dopad na, na toho študenta alebo učiteľa, proste človeka, ktorý sa zapojí do tvojho programu, či už je to presne krúžok, škola a celkovo. Ale dá sa to odmerať, existujú však, nedá sa úplne všetko, ale existujú rôzne metriky, aj my proste používame či už nejaký test kritického myslenia, alebo čitateľskú gramotnosť, mm -hmm, meriame cez mm -hmm. CIO, čo je celkom známe aj na Slovensku, v Čechách. A samozrejme, že keby sme chceli merať sústredenosť, tak by sme potrebovali labák a brutálne stroje, ktoré by merali mozog a podobne, že do tohto sme nešli. Mm -hmm. um, ale vy ste v kašteli labák na meranie sústredenosti? Zatiaľ nie, okay. ale chceli by sme taký no. okay. Myslím si, že keby, keby žil Aristoteles, tak on, aj on by takých chcel. Yeah. <laughs> A, ale ja si myslím, že čo sa týka tých inov, inovácií mm -hmm. um, no, vo vzdelávaní, tak toto je, osobne si dovolím povedať, že asi najdôležitejšia mm -hmm. inovácia. A pritom to nie je ani, že inovácia. Že my, mm, my v podstate prinášame na svetlo svetla opäť teplé mlieko, hej? Že, že To je proste vec, ktorá... Uh, tu bola, vždy sme vedeli, že charakter je dôležitý, len je to také náročnejšie robiť s charakterom, ako nakúpiť počítače. Aj. Že tie počítače sú také merateľné, nakúpime si ich, máme zdigitalizovanú školu, super, odškrtneme si to a je to hotové, kdežto rozvíjať charakter mladého človeka. Človek je tajomstvo, ako hovorí náš rektor Martin Lutheran, že človek je tajomstvo a to proste niektoré veci vieš pochopiť, niektoré nie a, mhm. a hlavne tie veci trvajú čas, že. A že rozvoj charakteru nekončí v predškolskom veku, nekončí ani na strednej škole a nekončí ani, uh, keď sme štyriciatnici. Mm -hmm. že, že to proste je vec, ktorú tie cnosti si viem uh, budovať do konca svojho života. Dokonca Aristoteles by povedal, že až, až keď človek zomrie, vieme povedať, či bol cnostný alebo nebol. Pretože do konca života sa vlastne ráta, ako sa zachoval, v ktorých situáciách, ako konal. Mm -hmm. Preto aj ho, vlastne hovorí, že, že ideál, v ideálnom stave až na, na sklonku toho života sme takými cnostnými starcami, mm -hmm. ktorí aj tá životná múdrosť, ktorú sme nanobudli, nás robí tými cnostnými ľuďmi. Ty si pozdravila svojho kolegu Martina Luterána. Mm -hmm. Ja pozdravím svojich kolegov na základnej škole a ja na krstiteľa a poviem, že e, my sa snažíme o to, aby sme mali hodnotový program alebo c uh, učíme cnosti. Deti každý mesiac majú, majú venovaný jednej cnosti alebo jednej zručnosti, keď to tak nazveme. Že? Ano, áno, ja som to videla, je to veľmi pekne spravené. Teším sa. Uh -huh. Neviem, či sme dostali spätnú väzbu, ale písal som. Výborne. Nechcel som to len tak, akože to. Ale uh, tým, že tým, že to robíme už na základnej škole a vidíme, dokonca na, na materskej škole už s tým pracujeme, vidíme, že cez rôzne aktivity, cez rôzne situácie e, môžeme pracovať s takzvaným EQ, s tou emočnou mm -hmm. inteligenciou. Mm -hmm. Vy sa pozeráte na to ako, prosím, lebo ja vnímam kolegium a vnímam akadémiu veľkých diel ako e, zameraných na IQ. Mm -hmm. Na jednej strane, hej, mm -hmm. lebo všetky tieto veci, veľké diela, veľkí autory. Mm -hmm. A potom z toho, čo hovoríš, tak je tam krásne doplnené to mm -hmm. EQ, tam emočná inteligencia. Mm -hmm. Chodíš zrejme aj ty po tých workshopoch alebo komunikuješ so školami. Mm -hmm. Myslíš si, že je to zrozumiteľná a dosiahnuteľná cesta venovať sa? EQ na bežných základných školách, stredných školách, aj dnes na Slovensku? Uh -huh. Keď máme záber na učivo, na výsledky, uh -huh. na známky. Uh -huh. Ako to robiť na tých základných a stredných uh -huh. školách? No, mne sa asi, že čomu by som sa ja vyhla, je tako, a to často robíme, nie? Že, že buď alebo. Uh -huh. že Buď učíme EQ alebo EQ. Ale však to nie je cesta. Že my, my napríklad v kolegii ani nepoužívame tento pojem, že mm -hmm. ikve, ikve, že vôbec to ani nejak neriešime v týchto pojmoch. Mm, pretože vnímame človeka komplexne, že to nie je iba o, o rozume. A je to aj o srdci, je to aj o duši, aj, že aj samotný program kologia vysokoškolský je presne takto nastavený, že je tam aj komunitný pilier, je tam aj akademický pilier a je tam aj duchovný pilier, čiže mm -hmm. ten akademický je jeden z troch uh, pilierov, ktoré ako keby vnímame, že keď chceme človeka vychovávať komplexne, uh, tak potrebujeme riešiť aj jedno, aj druhé, aj tretie. Uh -huh. A práve možno um, v tom komunitnom pilieri sa najviac vie rozvíjať to EQ, uh -huh. interakcii s ostatnými ľuďmi. Uh, podľa mňa sa to dá krásne robiť, postať, aj na základnej škole, aj už na materskej, všetko je to o vzťahoch. Že aj, keď, uh -huh. ja, aj keď sa rozprávam s užiteľmi, um, tak uh, a aj keď sa rozpráva o charakterovom vzdelávaní, tak sú tam také viaceré veci, ale prvá vec je, že ten učiteľ musí začať v prvom rade od seba. Či už je alebo rodič alebo učiteľ, akýkoľvek človek, ktorý pracuje s mládežou a chce rozvíjať charakter, tak musí v prvom rade začínať od seba, to je také pravidlo číslo jedna, uh -huh. a rozvíjať svoj charakter, svoje cnosti. A, a druhá taká vec je budovať vzťahy. Uh -huh. Či už je to proste akýkoľvek stupeň toho vzdelávania, tak na to, aby sme rozvíjali človeka, nielen po tej nejakej vedomostnej stránke a dávali mu vedomosti, ktoré samozrejme tiež dôležité, že to nie je teraz, že, lebo teraz mohli by sme stať na takú dilemu, nie? že chceme mať človeka, ktorý je super emočný, ale nevie robiť veci a nevie, ja neviem, nerozumie počítačom, nerozumie digitalizácii a tak ďalej. Alebo chceme mať človeka, ktorý je super skvelý v IT a rozumie tomu, ale nemá, ako keby, nemá charakter a v podstate všetky tie zručnosti a to, všetko to, čo vie, použije aj na nejaké nemorálne zlé veci. A že nie, že my nechceme jedno alebo druhé, lebo to sú také extrémy, ktoré sú na tých dvoch poloch. Ale my chceme ten stret, že my chceme človeka, ktorý je aj inteligentný, múdry, mm -hmm. rozumie veciam, je odborník vo svojej oblasti a je dobre, že sa vzdeláva, že sa vzdeláva celý život a že sa možno nezdeláva iba vo svojej oblasti, ale si rozširuje obzor, aby chápal aj svet okolo seba. A, ale zároveň chceme človeka, ktorý má srdce, ktorý rozumie, a rozumie vzťahom, ktorý Uh, rozumí svojim kolegom, alebo deťom, ktoré učí, um, ktoré má dobré vzťahy aj v rodine, že, že tam je to pekne vidno, nie? že niekedy máme skvelé vzťahy na pracovisku, ale v rodine sa nám to rozpadá. Uh -huh. aj, že, že, že človek, ktorý má dobre rozvinutý charakter a zdravot, tak tie vzťahy buduje aj tu, aj tu, že to nie je, že buď alebo... Uh -huh. že, uh -huh. že, no, že snaží sa naozaj hľadať tu ten prienik, lebo aj jedno aj druhé je dôležité, hej? že to ako uh -huh. keby sme mali jednu nohu, ale druhú nie. Uh -huh. Teraz sa zahrám trošku na skeptika a poviem, že, že Mirka, ty si študovala teda Birmingham, Birminghame, charakterové vzdelávanie. Akadémia veľkých diel sídli v blízkosti Bratislavy, uh -huh. v Kaštieli a teraz my, preto hovorím, že skeptika, my sme tu teraz z regiónu, hej, parkzánskej je hlboký región a, a množstvo regiónov na Slovensku, ktorí možno môžu na to pozerať tak, že či to nie je príliš ako keby, či to nie je príliš realizovateľné iba niekde v Bratislave alebo vo veľkom meste, alebo kde, mm. kde možno sú tí mladí ľudia inak nastavení, mm. tak skús prosím ťa ma povzbudiť alebo mi zmiesť zo stola túto, mm. túto námietku, ako sa vám darí v regiónoch mm. a myslím si, že naozaj toto je program, ktorý sa dá aplikovať aj v regiónoch ako je Partizanské Poltár. Rímalská sobota. Mm -hmm. Teraz program Akadémie, tak? Áno. Mm -hmm. Veľké diela, mm -hmm. hej, bavicov Rembrantovi. Mhm. Mm a podobne. Samozrejme, že sa dá. Že my nie. aj v Akadémii nie sme iba v Bratislave. Že sme aj, sme aj v Žiline, sme aj v Stropkové, sme aj v Košiciach, sme uh -huh. aj v Michalovciach, sme v Leviciach, v Banskej Bystrici, že naozaj, dokonca sme nielen na gymnáziách, ale aj na odborných školách. Úžasné. To je ako keby že dôležité povedať. Lebo veľa, ja si trošku tak myslím, že veľakrát práve učitelia alebo možno riaditeľa na školách um, tak málo myslia veľkodušne, ja to tak nazývam. Uh -huh. A oni sami, že keď, keď im ten program predstavíme, tak povedia, že ale noví študenti by to nečítali. Uh -huh. Ale že oni už sami dávajú stopku svojim študentom, že oni už sami im ako keby povedia, že toto ty nezvládneš. Uh -huh. Namiesto toho, aby sme im tak veľkodušne verili a povedali, že ale prečo by to nezvládli. Máme príbehy ľudí, ktorí, študentov, ktorí absolútne nečítali, nečítali ani povinné čítanie. A po roku v akadémii študent... Uh, Začal čítať všetko povinné čítanie a za, zároveň všetko prečítal do akadémie. Čo, zároveň nie je sranda prečítať mm -hmm. všetko do akadémie, mm -hmm. lebo naozaj ten program, proste máme tam aj Odiseu, že je to aj celkom výzva, ale je to, taká, je to také zadozučenie, keď si poviem, že wow, že toto všetko som ja dal za ten rok aj pre toho študenta. A dá sa to, dá sa to a myslím si, že aj keď počúvam tie nahrávky, tak tam nie je veľmi rozdiel, či je to Bratislava alebo mm -hmm. Prešov že tí študenti majú nádherné debaty aj tu, aj tu a vôbec to nie je o tom, že tak teraz ja som zo Strobková, tak uh, nemôžem sa rozprávať o veľkých dielach, nie, že to, je, hej, že to je taká čudná premisa, že, mm -hmm. že určite to tak nefunguje. A dokonca ani nefunguje, že ja som na odbornej škole, tak sa o tom nemôžem baviť. My sme na priemyslovke elektrotechnickej v Prešova, hej, že a tí chalani, proste to je zážitok ich počúvať, ako sa o tom bavia a zároveň, ako ich to baví. A zároveň oni sa im povedia, že že my sa tak tešíme na tú akadémiu, lebo je to niečo úplne iné. Že oni sú naozaj v tom technickom svete, mm -hmm. potom presedlajú na, presne skôr také asi, že humanitné témy a, a presne to EQ, a oni povedia, že wow, že to je úplne, že, že, že vyslovene vidím, ako mi to tak otvára, že zrazu používam inú hemisféru a mi to tak otvára ten, a ten obroz, obzor. Čiže nepovedala by som, že je to iba pre Bratislavu mm -hmm. a iba pre vyvolených. Mm -hmm. ani, ani pre, hej, že, jasné, že úplne chápem, že človek sa musí preto slobodne rozhodnúť a niekto viac inklinuje k hudbe, niekto k športu, niekto práve chce sa ponoriť do tohto umenia. Ale ja by som povedal, že tento program je pre všetkých, ktorí proste chcú na sebe, chcú na sebe pracovať a chcú sa nechať formovať veľkými autormi a krásou. Mm -hmm. Takže toto je taká krásna výzva, mi aj do komentára alebo niekde do popisu to Marcel určite zvládne dáme, dáme nejaký link, kde budete môcť sa napojiť na, na Mirku Durankovú alebo na Akadémiu veľkých diel a budem sa tešiť, keď mi dáš potom spätnú väzbu, že aj vďaka tomu e, ďalšie regióny vám bliknú na zeleno No to by zeleno. sme boli veľmi, veľmi radi, no, keby tak to veľká takto výzva, bolo veľká výzva, veľká výzva, berieme to obidvaja a, a prosím ťa, skúsme ešte prejsť k tebe ako k študentke uh -huh. teraz, študentke charakterového vzdelávania. Čo si si ty odniesla z toho tvojho štúdia? Čo boli pre teba možno také momenty, na ktoré si povedala super, že som sa myšla uh -huh. a, a toto boli tie moje aha momenty? Uh -huh. hm. Ja si myslím, že veľa veci. Mm. Ten program som ja robila popri kolégiu, popri akadémii, to znamená, že aj on je veľmi prakticky nastavený, že áno, aj veľmi je to prudko akademické a veľa sa tam číta a podobne, ale zároveň na druhej strane všetky tie, každý semestr končí nejakou prácou, ktorá bola už konkrétnou aplikáciou do toho, čo aj ja robím, čiže také prepojenie, prepojenie s praxou a pritom bolo tak pekne vidno, že nie je jedno, ako veci robíme. Mm -hmm. Že naozaj treba si tie veci premyslieť. Uh, ja si myslím, že mnohí aj učiteľia, ktorí budú počúvať tento podcast, tak si povedia, ale však ja to takto už robím. Ja si myslím, že mnoho učiteľov to takto robí, že a rozvíja charakter a má to ako svoju prioritu. Mm -hmm. uh, ale zároveň si tam treba povedať a premyslieť, že, alebo možno aj zmerať, že ako to naozaj robíme, a, lebo dá sa to robiť aj zle. Mm -hmm. A že, že nie je jedno ako, Áno. ale že treba naozaj mať aj trošku byť taký podkutý aj a vedieť si odpovedať na otázku prečo. Prečo uh -huh. to tak robím? Prečo týmto spôsobom? Uh, prečo takýto program? Prečo rozvíjame to a nie to? Uh, prečo sa sústredíme na, na prvom stupni na toto a na druhom na toto? Že naozaj uh, máte to premyslené. Uh -huh. Tak to je asi taká prvá základná vec. Uh, a potom asi taká druhá výrazná je, že tie veci trvajú. Že to nie je, že teraz urobím jednu peknú aktivitu a už to mám odklepnuté a je to hotové a môžem ísť domov, ale že, ten, že je to taký celoživotný, um, celoživotný proces a aj na škole, že, že je dôležité mať tú pestrosť uh, rôznych aktivít, uh, či už je to po vyučovaní alebo aj po vyučovaní, že naozaj um, ten charakter sa dá krásne rozvíjať cez mnohé veci a každý študent je jedinečný a treba, aby... Mm, aby sme išli na ňo proste inak že áno, že možno na niektorej škole to viac pôjde cez šport a na niektorej to pôjde cez knihy alebo cez hudbu a ideálne mať aj to, aj to, aj to na škole aby si tých študentov, ktorí je tam kopec a sú proste každý iný aby si našli ten svoj tú, tú svoju časť a zároveň aj, že veľmi kľúčové je začínať od seba mm -hmm. pracovať na sebe ako učiteľ, ako rodič ako človek, ktorý pracuje s mládežou. Či už máme proste 20, 25, 30, 40, hej, že to to je nezáleží na veku, že neustále proste na sebe pracovať. Mm -hmm. Si ma trošku upokojila, to znamená, že aj aj, aj ty ešte cítiš, že stále pracuješ na sebe. Hej? No, samozrejme, ja som veľmi rada, <laughs> že si ma tak nazval, že ty, že by sa pozrieť na teba ako na študentku, a ja si, ja si myslím, že som taký celoživotný mm -hmm. študent, že mm -hmm. ok, tak síce som skončila minulý rok um, to charakterové vzdelávanie, ale že ten proces nekončí. Že to. A jedna je vec, že vzdelávať sa v tej svojej oblasti, v ktorej chcem byť dobrý mm -hmm. a odborník, a druhá je uh, rozvíjať seba ako osobu, mm -hmm. ako človeka uh, a rozvíjať svoje cnosti a to už je zase taká ďalšia kapitola, ktorá možno niekedy, možno niekedy ju tak prehliadame a radšej sa zameriame na tú odbornosť, a. ale nám pokľháva potom to iné. Lebo je to ťažšie, hej, že to sú proste všetky vzťahy, ktoré máme. A no, hej, je to narazie. A sme tam. Hej. Idem trošku potešiť aj môjho najstaršieho syna. On, no, je, on je piatak. Yeah. Mm -hmm. A ja som sa dočítal, že teda... Nie len Rembrandtove obrazy alebo nejakí veľkí autory, ale že aj Hitchcockove filmy obsahujú príbehy, máme. ktoré odrážajú ľudskú skúsenosť a otvárajú zásadné životné témy. Čiže vy robíte aj s Hitchcockom? Áno, máme tam aj uh, takýchto... Uh, v podstate máme tam veľmi veľa autorov, ktorí v podstate všetci sú už väčšinou mŕtvi až na výnimky. Uh -huh. A že naozaj tie veľké diela uh, potvrdzuje trošku aj ten čas lebo skočím ti do reči, ešte, mm -hmm. ten Hitchcock nie, to sú tie záhady také detské e, ja. tam, to je ono? Hitchcock je e, režisér režisér americký tak od neho máme tým pádom Ma Matejko e, ne, ne, neupokojil som ťa <laughs> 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 ale netreba prestať čítať Bresie, tieto brestie. príbehy <laughs> Teším sa. Ale hej, že to je asi aj taká do, dobrá vec na tej akadémii, že nie sú to iba knihy. Mm -hmm. Že naozaj práve tá kombinácia žánrov mm -hmm. aj študentov tak nákopne, že a, však nebudeme iba čítať knižky, ktorých mm -hmm. sa všetci mm -hmm. tak boja, ale že pozrieme si aj nejaký film alebo budeme počúvať hudbu a tak. Takže v tom je to také, také fajn. Výborne. Posledná moja oblasť, ktorú by som rád otvoril je to, že... My plánujeme v rámci PRONEA otvoriť mm -hmm. aj tzv. campus alebo internát. Neradi to voláme internát, lebo naše Á, tak, skúsenosti áno. so stredoškolskými internátmi sú rôzne, sú rôzne a, a, a nie často pozitívne. Mm -hmm. My to pracovne nazývame, že noclaháreň mm -hmm. a to je taká častá naša skúsenosť toho prieskumu trhu, ktorý si robíme. Mm -hmm. Vy ste, teraz myslím kolegium, áno, áno. internátna forma. Áno. Uh, ako veľmi vnímaš ty uh, teraz keď sme sa možno na tú mm -hmm. pozitívnu stránku alebo na tú príležitosť uh, pozrali toho, že tí stredoškoláci vytvárajú komunitu mm -hmm. hej, a žijú ako keby v komunite, lebo často uh, počúvam aj ja námietku, že uh, nie je dobré vytrhnúť deti z rodinného prostredia hej, mm. na stredné škole a tak ďalej skús prosím povedať možno tvoj pohľad alebo tvoje vnímanie toho, ako sa dá prirodzene pracovať s charakterom a, a so vzťahmi a s komunitou. Uh -huh. Hej, stredoškolák je často presne v tom svete dilem, stretáva sa s mnohými vecami uh -huh. a rôzne, sú tam rôzne tie odtienky alkoholu a spoznávanie uh -huh. seba samého a podobne. Uh -huh. Pozbudíš nás, aby prona mala svoj kampus, uh -huh. alebo je to pre, pre teba stredoškolák? Ja by som to asi povzbudila, že naozaj, že vidím to aj, ako v kolegiu, treba povedať, že máme vysokoškolský. Re, my to vám, že je to rezidenčný program, čiže ano. tiež slovo internát sa vyhýbame. <laughs> ale ne? je to rezidenčný program a mm. tí študenti sú už vlastne ako vysokoškoláci, ale mnohí máme takých, že tesne skončili, zmaturovali a idú do kolegia. Čiže tiež takí pomerne veľmi mladí študenti. Ale aj pri tom stredoškolskom programe, ten Kampus je veľmi formačný, Vie byť veľmi formačný. Žiť uh -huh. v komunite, ale samozrejme, že to sa dá urobiť veľmi dobre a veľmi zle. Uh -huh. Čiže naozaj ak máme tam toho študenta dlhšie. Mm -hmm. To je tá, to gro, že ten študent tam ostáva, mm -hmm. ostáva tam aj po obhude, aj večer, vie sa s ním pracovať aj proste mimo, mimo školy, mimo, cez rôzne tie extra aktivity, ktoré sa dejú. Vie sa zaformovať komunita a samozrejme tam treba to robiť ako keby v menšom, nie? Že keď my napríklad dáme, že komunita 60 ľudí to je taká veľmi Áno. veľká komunita, ale keď máme menšie skupinky, možno nejaké také, mm -hmm. ako keby neviem ako to nazvať, že nejaké kluby alebo podobne, že by boli v rámci toho internátu a tie by mali na, mal by to konkrétny pedagóg uh -huh. vychovávateľ na starosti, tak to áno že, že v takomto zmysle. A som rád, že sa k tomu dostala, lebo ja to vnímam tak, že tam je rozhodujúca a kľúčová tá osobnosť vychovávateľa. Určite. A tu možno by som ešte bol rád, keby sme sa zastavili, keby si dokázala povedať, že či a ako vy sa snažíte pracovať aj s tými pedagógmi Uh -huh. a s tými e, vašimi hej, e, naz, nazvala si ich ty sama tak facilitátormi skôr, alebo tými Moderátor, sprievodcami, uh -huh. moderátormi. E, tá osobnosť toho vychovateľa, keď ju necháme teraz predu ako kľúčová, uh -huh. ako sa vám darí s nimi robiť? A rovnako ste zameraní na nich, ako na tých študentov? Uh -huh. Čiže vychovateľia uh -huh. um... Však jeden z kľúčových vecí je, lebo my, my ku, každej tej, ku každému tomu dielu pripravujeme metodiku. To znamená, že učiteľ uh, si to nerobí sám, že my mu takto dáme do ruky celý plán hodiny aj s popisom rozob, rozobraté to celé dielo, čiže on sa o tú metodiku môže oprieť. Čo tí učiteľia veľmi pozitívne hodnotia, že my chápeme, že oni nemajú kapacitu si to robiť sami, to sú desiatky hodín za tou jednou metodikou k jednému dielu. Takže to je to, čo on, on nás dostane. Ale zároveň, že keby sme mu dali iba to, tak to je málo že proste, ty vieš podľa tej metodiky odučiť ten seminár aj veľmi zle. Že keď, keď nechápeš presne princípy toho, že prečo to robíme, čo vlastne rozvíjame, um, čo sú tie správne spôsoby, ako to robiť. Lebo mm -hmm. veľakrát naši učitelia, čo je úplne, ja, však Vychádza to z podstaty ich, uh, ich povolenia, že veľakrát vysvetľujú a hovoria uh -huh, uh -huh. a majú ako keby takú prednášku a my ich zase pozývame, že dobre, dobre. Ale teraz nie si učiteľ, teraz si moderátor, teraz tá tvoja rola je iná a my ťa pozývame, aby si uh, menej rozprával ty a nechal rozprávať študentov, pracoval s tichom, položil uh -huh. otázku a bol ticho aj 10 sekúnd, aj keď to bude proste čudné na začiatku, ale nechať priestor pre študentov. Jedna naša učiteľka a, a nám tak pekne povedala, že... No ja som vlastne prišla na to, že tí študenti sú múdri. Len no, som im musela dať čas, aby prejavili tie svoje myšlienky. Len proste som ich musela nechať, že, že oni sú múdri, oni sú šikovní, oni na to majú, oni to úplne v pohode zvládajú a tie debaty sú nádherné. Len ja som ich nikdy nenechala rozprávať. A ale. to je to, čo ich, akby, snažíme sa učiť, že že ten vzdelávací proces nie je o vás. Mm -hmm. To nie je to, že vy tam príjete na 45 minút, urobíte show a to všetko vidíme v tých rôznych filmoch amerických. Nie, mm -hmm. že už ktorý ktorý na školu a zrazu je proste populárny, lebo stavia sa na stoličky a robí neviem aké pokusy. A celých tých 45 minút je to proste o ňom. Uh -huh. A my to skôr meníme tú paradigmu a otáčame to, že nie že ten vzdelávací proces má byť v prvom rade o študentoch. Uh -huh. Oni majú byť zaangažovaní, že ako chcete motivovať študentov, aby sa učili. No takže ich zaangažujete do tej hodiny, že to nie je iba o tom, čo vy im hovoríte, o nich si iba robia poznámky. Áno, však aj také hodiny sú dôležité, uh -huh. ale keď ich chceme učiť premýšľať, tak potrebujeme na to nechať priestor, že áno, teraz poď premýšľať, teraz sa poď zamýšľať nad tým, o čom to celé je. A ja ti zatiaľ nepoviem nič. Mm -hmm. Potom vám to ešte, keď, keď sa k tomu nedostaneme výsledku, tak vám to ne, prezradím alebo dávam nejaké hinty, ale premyšľajte v prvom rade vy. Verak, ja veľmi rada učím malibu, lebo pri malibe sú študenti um, veľmi takí, že ale však povedzte nám o čom to je, povedzte nám, povedzte nám, teraz niečo, tak, keď do galerie, tak tam je popis a proste povedzte nám o čom to je. A ja, že dobre, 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 teraz nemáme žiaden popis, skúsme to najprv odhaliť my že čo v tom obraze je. Ja sa budem pýtať otázky a skúsme to spoločne odhaľovať. A na konci, ak to neodhalíte, tak vám po, po, prečítam ten popis, no? mm -hmm. že ako hovoria odborníci, kunshistorici, čo hovoria o tej malbe. A to je úplne nádherné vidieť, ako oni sami na to prídu. A ja im potom poviem, že no však v podstate ste prišli na to, čo kunshistorici. A oni sa zrazu v takom šoku, takom veľmi príjemnom, že, že aha, že my sme tu my sme to dali, že, že, že naozaj sme to dobre popísali, že hej, že, že, že väčšina, a však to je, že aj sú rôzne interpretácie, každý vníma niektorú farbu inak a tak ďalej, ale že v podstate ste k záveru prišli k tomu, na čom sa zhodli viacerí kunzistorici. Alebo tu minimálne zazneli alebo niektoré diela sú kontroverzné ale sú rôzne, ako keby mm -hmm, aj kunzistorici mm -hmm. sa nezladia ne na tom. V podstate zaznili veci, ktoré sa bežne v tej obci kultúrnej, akademickej uh, prinášajú. Čiže, a oni, i uh, krásne vidieť potom na nich, že, že aha, hej, že, že vlastne ja to dokážem. Že nie som mm -hmm. iba odkazaný na to, že musím si to vygoogliť, alebo musím si prečítať nejaký popis v galérii. ale ja keď zapojím svoju hlavu, tak viem na tie veci prísť. Na Mirka, dalo by sa ešte na ďalšiu hodinu, o, ja áno. sa už veľmi teším na pokračovanie. Keď, keď sa budeme rozprávať opäť uh -huh. verím že v tomto štúdiu že sa nevidíme posledný krát. ďakujem ti veľmi pekne je to veľká výzva pre nás všetkých takže ešte raz zopakujem pre všetkých ktorí nás počúvajú a ktorí možno práve teraz ani nie sú riaditeľia škôl ale sú v tej praxi ako učiteľi alebo vychovateľia. a budú chcieť alebo aj vďaka tomuto rozhovoru možno je v nich nejaká túžba ísť do novej oblasti, do toho nebyť, nebyť ten pedagóg, ktorý nalieva a ktorý králuje ale byť ten sprievodca. Alebo možno aj ty si to tak pekne 2-3 krát spomenula, že aj cez šport, že aj mm -hmm. telocvikári. No jasné, to aj, je úplne aj nádherný priestor. áno, presne. Fyzikári. Mm -hmm. Takže budem sa tešiť, ak, ak sa ozvete, ak napíšete na link, ktorý bude pripojený k tomuto videu. Mirka, ďaká za dnes ešte raz. Veľká vďaka. Postávame si týkať? Samozrejme, dúfam, že áno. Ešte počkajme na tie hodnotenia <laughs> toho podcastu, <laughs> že čo budú, aké budú komentáre a na budúce sa dohodneme. Ale nie, určite áno a ja veľmi držím palca aj pro ne. Uh, takéto projekty rastú na Slovensku. Je ich veľmi, veľmi treba. Ďaká. Pozdravuj, Kaštiel. Veľká vďaka, vďaka odovzdám. Počúvate Bronia podcast Bronia podcast Pronea. podcast Pronea. podcast